Dovolte predstaviť vám jeden krásny pozemok s veľkým potenciálom pre investora alebo developera, ktorý ho bude vedieť si ho pretvoriť na niečo výnimočne krásne. Takto sme sa pred pár rokmi po ňom prechádzali a dnes je celý vystavaný novými peknými vilkami a rodinnými domčekmi. Nachádza sa v lokalite Vyšný Olčvár obce Košické Olšany, kde od tabulky Košice až sem to máte presne 3 km alebo ak chcete 3 minúty autom. A jeho výmera je úctihodných viac ako 3,5 hektára a s touto výmerou sa už dá urbanisticky pekne pohrať. Napríklad aj takto, že na ňom usporiadate rodinné domčeky tak, aby boli presvetlené od východu až po západ, skrátka po celý deň. Jeho mierny svah len umocňuje potenciál pozemku, usporiada ho tak, aby všetky nehnuteľnosti na ňom mali skvelé výhľady zo svojich záhrad a terás. A to nie hociaké výhľady, ale výhľady na prírodné rezervácie pohoria Slanských vrchov, Krčmárka, Pačkovská dolina a Rankovské skaly, čo len láka na rodinné túry a výlety bajkom do hlbokej prírody. A keby sme po tejto lesnej cestičke pokračovali ďalej pešo, tak odhadom 25 minút došli by sme si na dobrú kávičku do kaviarničky na sídlisku Panorama. Prístupová cesta je po celý čas štátna, po ktorej k nemu bez problémov prídete, alebo si doň uložíte všetky potrebné inžinierske siete, ktoré tu máte, prosím pekne, na dosah. A ešte niečo. Potvrdenie o tom, že v územnom pláne sa ráta so začlenením tohto prekrásneho pozemku do intravilánu s možnosťou výstavby obytnej zóny, máme vo vrecku. Potrebuje toto ešte nejaký komentár? Zavolajte mi a ja vám ho rád osobne predstavím. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívanú investíciu.